daný Minecraft a vyzerá to, ako som bol pod vodou, ale nie, vítajte. Toto je môj dom, ktorý asi pôjde aj do náhľadu. Akože stále som strašne krátko, vyzerá celkom dobre. No, au, jedna základná vec, opravdu počty. Hrob Iron koleno, pretože som ho vlastne zabil, to by mal památku, takže taký hrob, ktorý som mi postavil. No ľudia, áno, hovoril som o vesnici, dnes tu vedľa domu som našiel vesnicu, o ktorej som ani nevedel dosť dlho, že tu je, a áno, teda mám tu vedľa domu vesnicu. Inak, ešte jedna vec, čo som zabudol povedať je, ak by ste mali nejaký nápad, čo tu možno staviť, že by píšte funkcie, nápady, niečo také zvláštnejšie, proste píšte do komentárov, aby som mal čo staviať. Takže fakt napíšte hociaké nápady, čo by sa vám páčilo v tomto svete. Ja budem iba rád za odozvu. Takže píšte, lajkujte a môžeme pokračovať. Takže ja naťažím nechcem do toho videu. Dobre, máme toho fakt. Sa mi ten dol zavíjal a idem vyťažiť uhlie chvíľočku. Som tu už a mám naťažené uhlie a môžeme povedať, a tým pádom môžeme pomalu umysť. Ale ak by ste sa inak ešte chceli opýtať, na čo mi ten piesok vlastne bude, urobil by som taký skleník, jak bolo v sériu. To znamená, že vezmeme hlinu, ktorá asi to nedáme na túto stranu, ale dal by som to sem na túto stranu. A dala by som to tak sem. Takže cestičku máme urobenú takto nevyža a môžeme podľa začať s prípravou. Dobre, máme 6 železa, to nie je niekedy mocné, takže si pekne krásne môžeme vykraftiť vedro, ktoré bude potrebné. Inak neviem, jak by som tam dostala tú vodu. Fakt akože nechcela by som to tam dostala taký trúľko. No, jak je na tom náš armor? Čo nemáme? My nemáme iba topánky. A na topánky potrebujeme jedno železo, takže nič z toho nebude. Takže tu bude jeden riadok. Takto. A tu bude ďalší riadok. No, takže už nám to vyschýňa, pretože nemáme vodu.
pre toto video to bude všetko. Dokiaľ furt takam spadnem. Máme teda postavený túto náš dom a dneska sme postavili k nemu záhradu. Napíšte do komentára, čo by ste chceli, aby sme stavili v ďalšom videu. Môže to byť hocičo, ale napíšte do komentára a majte sa. Čus.